Maličko chýbalo, aby som ukončil a naozaj som na konci kola som myslel, že môže to byť reálne, že remíza. Mal som 4 mesiace na prípravu, mal som 116 kg. Po každom tréningu som siahol na samé dno. Prvé kolo vyhral, takisto druhé kolo vyhral a povedal, že som urobil ten takedown, čo bola moja chyba. Keď viem, tak ukončím, asi som nevedel a mal som nejaký autopilot nastavený tak, že mám urobiť ten takedown. Takisto ja si myslím, že aj 4. kolo bolo pre mňa a 5. kolo bolo rozhodujúce. Carlos ma držal a tlačil ma, ja som ho ohrozoval, on ma nejakým štýlom, necítil som, že som ohrozený, stále som sa vedel postaviť z toho takedownu, neostal som mu dole, nevedel robiť tú svoju robotu. Nestalo to tak, Carlos vyhral, rozsudcovia videli, že je to na Carlosovej strane, tým pádom mu gratulujem k víťazstvu. Ďakujem vám každému, to nie je šanca, aby som odpísal a teraz ste ukázali vlastne, že akí sú moji verní fanúšikovia. Idete do mňa úplne že pozitívne, brutálne, že to bol môj zápas, vyhral som a takto, ale zase nezabudnime, že ten zápas vyhral Carlos, zážitok na celý život a proste ďakujem Octagonu, že čo vybudovali. Ukázali sme, že naozaj v klietke môžeme byť diví na seba, môžeme sa tam dobiť navzájom, ale na konci dňa sme klakli, urobili sme rešpekt, objímali sme sa. Každý ľudia, každý sme iný. Jedna vec je najdôležitejšia, že spolu sme najsilnejší. A to nikdy nezabudni na to, že proste keď sám človek nikdy nedokáže nikde v ničom nič, ale keď sa spoja ľudia, tak dokážu veľké veci. Takže ešte raz veľmi pekne vám ďakujem každému jednému a moja cesta sa ešte neskončí.